Voldemort, ten vládca temnôt, zaumienil si, že zbaví svet muklov, nepravých čarodejov a využije na to lsti. Celý čarodejnícky svet však čaše dvíha, pripíja na meno chlapca, ktorý vyhrá a odvráti všetky prehry s čiernou mágiou. Voldemort, vytrhnutý z vlastného tela, čaká, kým nadíde tá správna chvíľa, že bude opäť vládcom temnôt a opäť získa nesmrteľnosť. Statočne s chrabrým srdcom uskutočnia dávne sny. V Biflomore tam je taktiež pre poctivcov miesta dosť.
pre tých, ktorí vždy si splnia svoju školskú povinnosť. Mnohí budú v Bystrohlave, predsa hlavy bystré ste? Tam vždy posielam len takých, čo majú na mieste. No aj v takom Slizolíne nebývajú žiaci zlí, do aleluja sa drvia, aby svoj cieľ dosiahli.